Je 10. marec, na programe sú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s guvernérom Rozvojovej banky Rady Európy Rolfom Wenzelom. Po rozhovore o realizovanej spolupráci a plánoch do budúcnosti mu odovzdal zlatú medailu za zveľadenie spolupráce medzi našou krajinou a touto európskou inštitúciou. Poukázal na spoločné úspechy dosiahnuté v rozličných oblastiach a vyjadril presvedčenie, že vyznamenanie obe strany podnieti, aby pokračovali v dobrých vzťahoch. Premiérka Anna Brnabičová dnes slávnostne otvorila nový výrobný závod špecializovaných hnojív Fertiko v Indii a obišla výrobnú halu aj laboratórium. Premiérka vyjadrila spokojnosť aj preto, že investorom je domáci agromarket z Kragujevca a je to dobrá správa, keď sa domáci investori rozvíjajú a silnejú. Zároveň poďakovala firme Fertiko, že sa zúčastnila v projekte Môj prvý plat, vďaka čomu za výhodných podmienok poskytli zamestnanie mladým absolventom bez praxe. Vyzdvihla, že Srbsko v týchto ťažkých časoch, keď ľudia v Európe ostávajú bez práce, dokáže ísť ekonomicky vpred a otvára nové pracovné miesta. Tiež spomenula, že do Indie prichádza aj zahraničný investor, už je postavený aj základný kameň pre japonskú firmu pre výrobu pneumatík Toyota Tires. Srbsko tohto roku predsedá energetickej spoločnosti Európskej únie. Aktuálnym otázkam sa na dnešnom stretnutí s riaditeľom sekretariátu tejto spoločnosti Jánezom Kopačom venovala predovšetkým ministerka energetiky Zorana Michajlová a ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová. Hovorili o otvorení kapitoly 15 v prístupových rokovaniach, o nových zákonoch v oblasti energetiky, energetickej tranzícii Srbska k čistým zdrojom energie, ako aj o transformácii štátnych energetických podnikov. Na schôdzi bol prítomný aj šéf delegácie Európskej únie v Srbsku, Sam Fabrici. Koronavírus. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 16 929 ľudí, z nich 4590 malo pozitívne výsledky. V klinickom stredisku Vojvodiny v Novom Sade sa do COVID režimu dostali tri časti nemocnice, a to klinika pre infekčné ochorenia, abdominálna chirurgia a rehabilitačná časť. Celkovo sa tu starajú teraz o 224 nakazených, z nich na respirátoroch je 20 pacientov. Medzi infikovanými sú aj zaočkovaní osoby, preto zdravotníci apelujú, aby všetci prijaté opatrenia rešpektovali aj po očkovaní. V Starej Pazove za posledných 24 hodín bolo zaregistrovaných 39 novonakazených pacientov. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z údajov Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Momentálne je v našej obci spolu 300 pacientov s touto diagnózou. Väčšina z nich má len ľahší priebeh, ale sú aj prípady, keď pacienti z našej obce musia byť hospitalizovaní. Včera do 18. hodiny bolo v COVID-ambulancii na prehliadke 160 ľudí a podľa riaditeľky Domu zdravia doktory Snežany Tabakovičovej asi polovica z nich podstúpi aj testovanie a podľa údajov z posledných dní asi 50% testovaných má pozitívne výsledky. V COVID-ambulancii pracujú tri týmy, dva dopoludnia a jeden popoludní. Do dnešného rána v Srbsku bolo vykonaných 1 750 533 vakcinácií, pričom bolo preočkovaných 625 707 ľudí. Tento počet vzhľadom na 1 000 000 obyvateľov vysúva našu krajinu na prvé miesto v balkánskom regióne a 8. miesto vo svete. V Starej Pazove do 9. marca bolo zaočkovaných vyše 7 800 ľudí, ktorí prijali prvú dávku vakcíny a okolo 2 500 ľudí bolo už aj preočkovaných. Najväčší záujem bol o Sinopharm vakcínu, potom Pfizerovú a AstraZeneca a najmenší záujem bolo vakcínu Sputnik. Skúsenosti sa také, že najviac som sa dvoumil, že či príjmať, lebo nie, ale predsa v tomto veku, reku radšej nak príjmím, chcel som Pfizerovú, nemohol som, tak som príjmil kinesku, ale myslím, všetko jedno, či je kineska, alebo Pfizerov, alebo Sputnik V, myslím, že sa predsa treba zaočkovať, lebo čo týchto rokách. A pritom ja som ináče bol troška aj problematičný, mám bronchitis, astmu, skoro 30 rokov, ale nič mi toto kávala, čo teraz nie to prinieslo plus, lebo minus, ale väčší plus kvôli tomu najviac, že jednostavno som chcel baš za to, že som tento petľam na bronchitis, astmu.
takže som na pumpicách, ale normálno všetko riadne som podniesol. Očkovať sa začalo 20. januára a v Starej Pazove sa očkuje počas celého dňa v dvoch smenách a aj počas víkendu. Do obeda sa realizujú revakcinácie a popoludní očkovanie v prvej fáze. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová informovala, že Srbsko už pripravilo aj digitálne certifikáty o vakcinácii, ktoré umožnia ľahšie cestovanie do zahraničia. Spresnila, že nejde o COVID pas. Navrhnutú formu tohto dokumentu Európska únia odmietla, lebo obsahovala viaceré nevhodné údaje. V nových certifikátoch, ktorých formu a spôsob vydávania únia spresní o týždeň, budú uvedené informácie o dátume očkovania, prípadnom prekonaní nakazenia alebo negatívne výsledky PCR testu. Ministerka informovala aj o priebehu rokovaní s Gréckom o vzájomnom uznávaní digitálnych certifikátov a dodala, že pri vchode do Turecka nebude nevyhnutný negatívny výsledok PCR testu. Intenzívnou operatívnou prácou sa policajtom v Starej Pazove a Belehrade podarilo objasniť dva prípady ťažkej krádeže a chytili 23-ročného MB z Nového Belehradu, ktorého podozrievajú, že sa dopustil týchto trestných činov. Polícia predpokladá, že práve on spolu s 24-ročným mladíkom sa koncom februára vlámali do dvoch predajní benzínových staníc v blízkosti Krneševiec a Vojky, z ktorých ukradli cigarety, mobilný telefón a počítač, ktorých hodnota bola okolo 1 510 000 dinárov. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove a trestné oznámenie bude podané aj na mladšieho spolupáchateľa. Študenti, Slováci žijúci v zahraničí, ktorí plánujú v akademickom roku 2021-2022 študovať na niektorej vysokej škole na Slovensku, sa môžu uchádzať o vládne štipendia. Žiadosti o štipendia sa predkladajú len elektronicky, a to od 26. marca do 30. mája. Podmienkou na priznanie vládneho štipendia je zvládnutie slovenského jazyka na požadovanej úrovni a prijatie na štúdium vo zvolenom študijnom odbore verejnej vysokej školy v Slovensku. Republike. Uchádzači zo Srbska majú možnosť absolvovať intenzívny kurz slovenského jazyka a odborných predmetov so zameraním na zlepšenie svojich komunikačných schopností. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke vladnestipendia.sk. Dve ženy, dve herečky, dve primadony. Žijú v opustenom divadle a veria, že sa im ho podarí zachrániť, aby nebolo zbúrané. Obidve ľúbili jedného muža, riaditeľa, hlavného herca a režisera tohto divadla. Jedna bola jeho ženou, druhá milenkou. Vtipný tragikomický príbeh o rivalite, láske a nádeji, o snoch a premenách. Toto sú v skratke informácie o divadelnom predstavení s názvom Primadony, ktoré bude v Starej Pazove v divadelnej sále zajtra 11. marca o 19. hodine. Vstupenka stojí 500 dinárov a zakúpiť si lístky môžete každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny v pokladni divadla. Počasie vo štvrtok bude vcelku príjemné, polooblačno, meteorológovia predpovedajú prevahu slnečných lúčov a hodnoty na teplomery sa budú pohybovať v rozmedzi od 1 do maximálnych 10 stupňov. Vietor slabý až mierny z juhu a juhozápadu. Nakoniec nahliadneme do meninového kalendára. Dnes oslavuje meniny Branislava, zajtra sú to dámy Jurina a Dina. Všetko najlepšie a želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.